Ahoj, ahoj, dámy a páni, ja vás vítam na mojom kanáli, hovorím Medieval Engineer. Pred chvíľučkou sme sa rozlúčili s tým, že pôjdem zhaňať fluxy a v tom mne napadol nápad, že však ja som si postavil chodníka. Takže, pobral som všetky kamene, čo som mal, no ja ešte posledná dávka, či ešte to sú kamene. Takže všetky kamene spotrebujeme, všetko zrecyklujeme, keďže kamene taký je taká najjednoduchšia komodita. No, čiže prídete tu na za obchodníkom a poviete mu, tu nám mám kameň a chcem ho predať. Takže si vyberete kameň, naklikáte, že chcete všetok predať a on ho predá. On ho od vás vykúpi. Za peny, no to je nejak zle zobrazovaná ikona. No potom tu na je zmenáreň, že napríklad 20 pencí môžeme zmeniť za štvrťák, alebo potom a štvrťák, potom 4 štvrťáky môžeme zmeniť na zlatú noblu, zlatú mincu. No ale nám stačia štvrťáky, pretože tu na, tak, 128, a jedna táto sadnica stojí 5 pencí. A my ich potrebujeme na 6, čiže ich potrebujeme 6. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A aby sme mohli ešte zasadiť 20. 20 krát 5 je 100, čiže zostane nám 23. No a teraz vlastne ubieha čas, za ktorý vlastne príde obchodník a vymení nám tieto peniaze za tovar. Ako mohol by som to rovno vymeniť za vytná aj ten fla. Je to na ten olej? Je to na to je. Len za jeden olej chcú 10, toto je vlastne 20, čiže 50 tých pencí chcú za jeden olej. My z vlastne krček sme si vypálili a potrebujeme len semiačka. Takže ako ide to lacnejšie cez tie semiačka. Tak a po jednom to bude posielať. Takže to budeme mať na pekne dlho. Dobre, takže po jednom to bude posielať. Jedna trvá 2 minúty. Takže my si zatiaľ ideme urobiť. Začal si dáme pauzu. Dáme si KitKat. No čo máme? A vlastne jeden môžeme si urobiť. Zbal som ho. Áno. Jeden si môžeme urobiť. Vlastne jeden potrebujeme na ten schemak drafting. Lebo vlastne kožešiny som si zobral. Tak a robíme craft. Takže budeme mať jeden a tým pádom budeme môcť postaviť tabuľu na vyskúmovanie výskumov. Takže mám to tu. Playstaying rack. Training rack. Tu poďme od veľkých. Training rack, jasne. No my to postavíme. A teraz to tam pôjde? 6, jasne. Dáme trámy. Takže rýchlo pre trámy. Čo bolo? Au. Aha. Fajn. Kravie, to je nervete. Tri veľmi. Takže. Letter.
teraz krát research table, konečne. Furnis. Měl jsem to někde? To víš, že jo. Ale kde? Kde jsem to... Kradl jeden inkost. A on je jako něčka. Ink. Aha. Vlastně, že jsem nepoužil, jasně. Toto a toto. A vytvoríme inkoust. To máme. Jasne. Now you have everything you need to craft a scheme. Takže potrebujeme toto. A toto. Oľa, môžeme vyrobiť akýkoľvek užen hording. Čo nám chýba z tých vojenských? Je vlastne to, čo sme vyskúmali, tak toto nám máme tie... No, takže tie vojenské... Takže napríklad tento dáme. Craft. Yes, to bol zvuk víťazstva. A mám ešte dve. Super, super, super. Takže sme borci nakoniec. A vlastne ešte máme advanced mechanic, na ktoré tu načakáme, že už by mohli prísť. Áno, super. Takže to máme a ideme robiť tých 6 oreov. Takže... No, takže máme olej. Place mechanic grismeal. Build mechanical grismeal. Takže máme si urobiť niekde mlyn. No. No, takže urobili sme si to na základ tak a pokračujeme v tej stavbe, takže potrebujeme mlyn a postaviť ho. Čiže nič nám chýba, tak tram, tarará. Tak, mlyn je hotový, teraz vertical mechanical shaft 3x. Tak to tam budeme stavať. No, tak sa k tomu dajú prilepiť schody.
Čo predpokladám, že asi áno. Takže horizontál, to je tento. A schodíky dáme tieto. A v každej rovine budem potrebať medzi podlažie. Takže 5. Takže tak, jo. Je to. Teraz 6. Už to je hotové. Veď, no dobré, je to hotové. Teraz skúsime 6. Tak môžeme teoreticky skákať, takže 4. To je... Dobre. A šlo by to? Nešlo by to. 5. Tak. Á, to bolo moc veko. Možno by sa stačilo mňa prekočiť. Jasne. Takže 3. Takže jeden je postavený. Druhý. Nie. To má byť štvorka. To je zase dole. No a to na to potrebujeme dať. Takto. Dobre. Super. To sa je perfektné riešenie. Lešenie, tak. Trámy. To sú len trámy. Máme strom? Máme strom. Takže trámy si urobíme. Dobre, place a letka, čiže ja sa teraz budem potrebať tú redukciu. Redukcia, mechanical join, vertical, mechanical join up, down, tento. Chcem, aby to bolo otočené tam. Ale mám chýbajú trámy. 10 trámov. Takže im ešte na trámy.
No, takže 5. A hovoril som, že by sme to... 5, nie, áno. 5. Áno. Chceme to natočiť tu na... Nie. Takže ešte raz. 5. Kula ten, takže idem ešte raz dole. A celkom slušná výška. Mechanical window mill, len ja to chcem ešte, aby to bolo troška vysnuté, začneme ťa to, no ja chcem ešte, pokaže, áno toto, že by to bolo jedno, vám, a to by mohla byť aj toto obyčajná. Ešte to nechce chytiť. Budem len došiť voj. Potrebujem na každú bedničku asi, hej? A prečo to nechce chytiť? Ja som si už moc ďaleko. Skúsim takto. Tým predsa som troška bližšie. Nie, to sú na... Vidíte. Chcem. Kevo. Skúsime takto tú podlahu. Čiže na to sa dá chytiť. A nemám vôbec styky. Dobre. Pôjde aj to. Tak. Nádhera. To zrobím, tak zrušíme toto. Tiež zase dole.
Dobre, to ja tam preskočím. Tak, a teraz tu ma potrebujem dať tým 6. Tak. No. Plejš mechanika vymiňa. Čiže teraz potrebujeme už len tú vrtuľu. A na to potrebujeme jeden klej. Takže to by už mali byť ďalšie. Jasne. Super. Tuším sa mi ďalšie nevykačí až štiky. Nie. Nie. Kde sa ho videl? Tak potom asi... Čo? Alebo vlastne si nechal... No. Jasne. Super. Tak. Až by sme mali mať všetko. Plachty. Čo ešte tam potrebujem? 6. A však toto vyrobil a zabral som to, nie? Nezabral. Tak. Nazdar, nazdar. Nie, teraz... Ups, potrebujem takto dva. Musím to dorobiť ešte. Tak. Čo? Kulatý. Takže potrebujem lano, klot a hatran. Ups. Takže tam si zase zoberiem nejaké tie. A potrebujeme... Už som zabudol čo? Ale hlavne tie lana a handry. Toto a toto.
No a čo potrebujem? Takže trámy klasické. Takže klasické trámy. Raz, dva. Takže musíme počkať na tie trámy. A kulaty nemáme žiadne. Kulaty. A kulaty. Ešte jeden štvorcový. Raz, kos, miesto. No a teraz potrebujeme akurát nástroje na mlyn. Ten vlastne spravíme v... Oh. Tu na. Op, sorry. Kde sa to robí? Ale tuším, tu nám by sa to malo vyrábať. Áno. Kameň a kulaty. A kameň. A kameň z nás všetky minulí. Ale... Taká pomoc. Dobre. Op. Rozoberáme zákon, aby sme postavili zase niečo nové. Takže... To bol ten kameň, kameň tu na... A mal by som mať kde múku, či... Ono, pšenicu. Tak... Ale kde to bolo? Tu nie... Tu nie... Aha, to sú sadenice. A sadíme, vidíme. To nám to nebude? Tu je. Sem. Začne mi až vtedy, keď... Áno. Jupi, pes má v nose chlupy a my máme mechaniku, sice takú akože pseudomechaniku, no a neviem, či by som to obstával, že normálne ako blokmi, tuším, mám týmito klasickými stenami, že týmto a týmto. Tak to nejak. To by šlo. Čo na to potrebujem? Budem styky. Tak to úplne do štvorca. No a to by som to vlastne mohol prepojiť s barákom. Jo. No a potom by som potrebal dvere. A tiež vlastne takto. To by mohlo byť okienko. 3. A došli nám styky. Ale vyrobíme si ďalšie. Zasa plná 4
Tiež plná. Takže kopec wooden stickov a postaviť to, rozšíriť to, tento dom. No a to bude fajn. A pokiaľ zostaneme to na tejto základni. Pozrieť dírku, že... No, pozrieť to takto. No, takže... Dom s mlynčikom. To je to je zemina, áno. No. A vrem tu na... To na tomto poli spravíme záhradku. Čiže toto bude jeden komplex, to bude aj záhradný komplex. A podobné nezmysly budeme tvoriť ďalej. A to nám možno bude tá primácia sála. No veď to tam máme. Ahoj, ahoj. Majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľanie a ja sa na vás teším zasa na budúce. Takže ahojte.